Tady je ale už stačí. Vysávanie. Depresia z vysávaní. A ja ešte to dokončím a už môžeš toto príť a ja idem. Ja to zmývam tu za. Bože, bez položenia. Keby si som mala ja, to sa strašne Toto? Toto mi zlobilo tá jasné. invalidný. Ja neviem, ja som tu nebola. Vlastne mi tam je. Vlasy? Je to svoje vlasy. To špicháty, že to sú moje. To asi tak nebude. To mi pripomenulo, že musím kúpiť zubnú pastu. Už kupujem asi týždeň. No. Budeš môcť, že Alica nebude môcť, tak zostane. Keby som náhodou prijala, že niečo berem, že nepôjdem tam. A čo by znaš to všetko? Až Len tam také ryby páne, že to je zase ťažká ryba. no, akože prechod, tak no, zase, že mi nerobí to, čo chodí. Takže 2 týždne. No, však ako Dani sa tam byla, neviem. Bola? Áno, byla, neviem. Tak težko to ešte na chodku. Áno? Neviem. Niečo sa mi marí, ale neviem. Rixes. A je Rikita? Či ona je? Vieš, tak ako trošku musí chodiť do roboty, ne? Možno bylo skrytné, ako sa teda nedovolá to noca. Tak ako ideš, no? Nie. No, jak to nebylo. Tento poterátor je. Tam bol zavesený. Tam. Toto je rozbité. Neviem, čo bolo na tom zrkadle.
neviem. To už potom nech si oni dajú vedieť, je to náhodou. No tam sa mi zdá, že nebylo nic. Ne? Možno si Všetko bolo skladala. ten košík. A potom si oni dajú presne kam to patrí a kde to oni chcú. Máme nejakú suchšiu hrandu? No, asi nie. Ja som si bola ešte zobrať. Ja som zvedavá, tí psíci. Dneska sú sami doma. Áno, že to sú... Čo? Oni sú teraz zvyknutí, že som s nimi. Ivetka moje. Už si odvykli, že? A tak oni ležia napapaní. Ráno vstal a hneď sa postavil po kuchynskej linke, už chcel hneď masku. To je tak vyšťaný pes. Čistá katastrofa. No však vy? Až keď sa naješ, budeš mať sladkosť. Bože. Čipčok. Ja som už čipčoky našla. Počírame. Je to čisté. Zabudla som, že tam mám... Som to nadvihla. Zabudla som, že tam je pohár. Ešte by som jej spravila újmu. Bože. Stáva sa. Dobre. Toto je na nás. Ja si myslím, že môže byť. Že môže byť. Bože, až sa necítim. No to babi, jak vám to ide? My vám zájmu. Dobre, toto kde mali proste? Tady? No. Prosím ťa. No pozor, tam je ešte špína. Už to tam podrač. Tam dole pod tým asi. Pod pračkou. Je to už špína. Môžeš to tam dať? Ja, nie je špína toto. To je odriče. Tam už som to umila. Dobre, a toto máš sa to môžem zrieť? Máš Všetko. Aj toto, aj toto. Sári, ideš to do mýva, to zajať, prosím ťa. Čo sa zabudla? Čo zabudla? Toto. Alebo ideš byť ty? Zdi, prosím ťa, tak prosím. Všetko od kuchyne? Áno. Kuchyňa neumývala. Ne, všetko je opisané. Už si nalazila. Ivy toto znarobila? Nie. Nevedela som, čo to je, či sa to má, alebo nemá. Nikto nič nehovoril. Čo? Rýžová? Všetko treba, že aj keď to znútra ne, ale treba to... Dí robu, umývaj, ja to spravím. Všetko, co tu je položené, musí byť preto.
povyťahované? Áno, všetko bolo povyťahované. Ale myslím toto z tejto misky. Z tej misky nie.